Toto je možno váš byt snov. Ak hľadáte trojizbák, ktorý je naozaj veľký, tak tento má takmer 100 metrov štvorcových. Zároveň, ak hľadáte byt, kde vám žiaden sused nebude búchať na dvere, že ho vy alebo vaše dieťa vyrušujete, pretože tu sa môžete naháňať aj na odrážadlách, aj korčulovať, aj tancovať také tie tance, kde sa dupe. Viete, tu sa všetko smie. Obrovská obývačka. Jedáleň tak veľká, že si nebudete musieť vyberať, ktorých hostí kedy pozvete ku vám. Všetci môžu naraz zasadnúť s vami za veľký stôl. Šatník je dlhý 3 metre, väčšia lóžia má viac ako 5 metrov, no a ešte je tu jedna menšia. Ak chcete byt vidieť na vlastné oči, som Iveta Kamenská a rada vám ho osobne ukážem. Zavolajte mi.